Vitajte, sledujete najnovšie správy. Najprv najaktuálnejšie informácie týkajúce sa korony. Momentálne je vo svete 199 krajín zasiahnutých COVID-19, celkovo je nakazených 466 tisíc ľudí a tomuto vírusu podľahlo už 21 tisíc ľudí. Čo sa týka Srbska, podľa aktualizácie z dnešného dňa o 15. hodine, v našej krajine je oficiálne potvrdených 528 prípadov nákazy. Za posledný deň bolo v Národnom referentnom laboratóriu Inštitútu Torlak testovaných 259 osôb, z čoho 71 prípadov bolo pozitívnych a 188 negatívnych. Doteraz sme o korone hovorili len v rámci Srbska. Poďme sa pozrieť na aktuálne údaje zo Slovenska. Vláda Slovenskej republiky vyhlásila núdzový stav 16. marca a doteraz z testovaných ľudí na Slovensku bolo okolo 5400 prípadov negatívnych a 270 pozitívnych. Len jeden pacient sa nachádza v kritickom stave, u ostatných je situácia pod kontrolou. V Česku už vykonali spolu asi 27 tisíc testov, na Slovensku len okolo 6 tisíc, preto vláda Slovenskej republiky od dnes angažovala aj súkromné laboratória a cieľom je, aby v týchto dňoch bolo denne testovaných okolo 2000 ľudí a približne o týždeň až 3000 ľudí. Občania, ktorí sa vrátili zo zahraničia domov na Slovensko, musia dodržiavať povinnú karanténu a za jej porušenie hrozí pokuta až 1650 eur. Príslušníci polície v Starej Pazove pristihli v Starých Bánovciach dvoch mužov vo veku 41 rokov a 34 rokov, ako sa vozili v aute počas tzv. Policajného času, teda po 17. hodine, kedy je zákaz vychádzania z domu. Sudca za toto porušenie nariadenia udelil 41-ročnému mužovi trest odňatia slobody na 50 dní a 34-ročnému mužovi ten dostal pokutu 50 tisíc dinárov. Republikový fond pre penzijné a invalidné poistenie jednorazovo vyplatí v apríli po 4 tisíc dinárov nielen dôchodcom, ale aj vojnovým invalidom druhej a tretej kategórie a deťom s invaliditou, vyhlásilo dnes ministerstvo práce po zasadnutí vlády. Minister práce Zoran Đorđević uviedol, že jeho rezort sa bude aj v nasledujúcom období starať o dôchodcov a v tomto ťažkom období si želá, aby im zabezpečili lepšie podmienky a ochranu. Staropazovský Červený kríž v spolupráci s Novosadským ústavom pre transfúziu krvi organizuje akciu dobrovoľného darovania krvi, a to podľa riadneho ročného plánu, ktorá sa uskutoční zajtra 28. marca v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove od 9. do 12. hodiny. Organizátori apelujú, že všetky potrebné podmienky budú dodržané a že sa občania nemusia obávať nákazy. Kvôli mimoriadnemu stavu v našej krajine je momentálne veľká potreba po nových zásobách krvi, ktorá pre mnohých pacientov znamená záchranu života a zdravia. Avšak občania, ktorí v posledných 28 dňoch cestovali do zahraničia, alebo ak sú prechladení, kašľu a kýchajú, či majú zvýšenú telesnú teplotu, prosíme, aby na zverejnenú výzvu nereagovali. Viac informácií získate na čísle 062 801 3110. Aj tento týždeň budú v Staropazovskom okrese otvorené supermarkety v nedeľu od 4. do 7. hodiny ráno, a to len pre našich dôchodcov, ktorí majú viac ako 65 rokov. Ide o obchody Maxi v Starej Pazove a Nových Bánovciach, Dis v Starej Pazove a Nových Bánovciach, Univerexport v Starej a Novej Pazove a Aman v Novej Pazove. V nedeľu od 4. do 7. hodiny ráno budú teda obchody otvorené výlučne pre občanov starších ako 65 rokov, aby si nakúpili potrebné zásoby, keďže inak majú podľa nariadenia vlády absolútny zákaz vychádzať zo svojich domovov. Staropazovské horolezecko-športové družstvo vzniklo pred vyše rokom, má okolo 120 členov a najnovšie má aj dvoch nových horolezeckých sprievodcov. Ide o 39-ročného Vladimíra Bearu z Novej Pazovy a 40-ročnú Ivanu Ivančevičovú zo Starej Pazovy, ktorí sú prvými sprievodcami nielen v Pazove, ale aj v celom Sriemskom kraji. Museli absolvovať dva výcviky a počas ďalších akcií, keď skončí mimoriadny stav, budú nové poznatky a skúsenosti predávať aj ostatným členom združenia.
Dnes je Svetový deň divadla, bol vyhlásený v roku 1961 Medzinárodným divadelným inštitútom. Divadlo je zdrojom zábavy, inšpirácie, informácií, poskytuje príležitosť vzdelávať sa a má schopnosť zjednotiť mnoho rôznych kultúr a národov. Pri príležitosti oslavy tohto dňa sa zväčša organizujú mnohé národné aj medzinárodné divadelné akcie zamerané na propagáciu divadelného umenia, no tohto roku kvôli mimoriadnemu stavu sú divadlá prázdne. Pekné divadelné hry si však môžete pozrieť už dnes na YouTube, napríklad na kanále RTS Kultúrno-umetničky program. Jedna smutná správa. Dnes vo veku 82 rokov po kratšej chorobe zomrel Ján Barnák, rodák z Boľoviec, ktorý pôsobil ako dlhoročný učiteľ v Starej Pazove v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, kde bol jedno obdobie aj riaditeľom tejto školy. Dlhé roky pracoval ako učiteľ triednej výučby a vychoval mnoho mladých generácií. Keďže ide o čerstvú správu, do tejto chvíle sme nezistili informácie, kedy sa bude konať pohreb. Víkend bude celkom príjemný, v sobotu slnečno po celý deň s teplotami od 7 do 17 stupňov a slabý vietor prevažne zo severovýchodu. V nedeľu polooblačno, mierny vietor zo severozápadu a teploty od 5 do 17 stupňov. A ešte meninoví oslávenci, dnes gratulujeme Alene a Anete, zajtra oslavuje Soňa a Rastislava a v nedeľu Miroslava Sabína. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia, želáme vám príjemný víkend.